Moje meno je Richard Ramirez, v spoločnosti prezývaný ako Nočný stalker. Kým po mne polícia pátrala, som stihol zabiť 14 ľudí. Veľa z nich som znásilnil, podarilo sa ujsť len 5, ktorých sa mi bohužiaľ zabiť nepodarilo. Texas, Spojené štáty americké. Môj život sa začal v tieni zdane harmonického domova v texaskom El Pase ako najmladší z 5 súrodencov. Narodil som sa do rodiny, ktorá sa navonok zdala byť normálna, no pod povrchom sa skrývalo množstvo temných tajomstiev a problémov. Moja matka, Mercedes, trpela počas môjho tehotenstva kvôli práci v továrni na topánky, kde boli chemické výpary nevyhnutnou súčasťou každodenného života. Je možné, že tieto toxické látky mali vplyv na moju ranú psychickú formáciu, no už od začiatku môjho života to nevychádzalo ľahko. Prvé roky mojej existencie boli poznačené nedostatkom lásky a starostlivosti. Bez riadneho kontaktu s mojimi rodičmi som buď bol sám, alebo ma opatrovala domáca pestúnka. Až príliš často som sa ocitol v situáciách, kde som čelil nebezpečiu. 2 vážne nehody, keď som mal len 2 a potom 6 rokov, mi priniesli viac než len fyzické zranenia. Otrasy mozgu a množstvo stehov na mojej koži boli len okrajom mojich skúseností. Skutočná bolesť sa odohrávala v mojej mysli, kde začali klíčiť semienka temnoty a zvrátenosti. Mike, môj strýko a mentálne zmrzačený veterán vojny vo Vietname, bol v mojich očiach postavou hlboko fascinujúcou a obdivuhodnou. Jeho príbehy o vojenskom hrdinstve sa miešali s hrôzami z vojnových zážitkov, ktoré ho viedli k záplave alkoholu a násilia. Bol to on, kto mi otvoril dvere do sveta, kde prevládalo násilie a smrť a nie obyčajná realita. V ten osudný deň som mal len 13 rokov, keď som sám stál v kúte miestnosti a bol svedkom, ako Mike bez najmenšieho dôvodu so zvrhlým potešením zavraždil svoju vlastnú manželku, sa moje vnímanie reality navždy zmenilo. Guľka, ktorá prešla cez jej telo, zasiahla nielen ju, ale aj mňa. Otvoril som sa svetu, kde neexistovalo miesto pre lásku a bezpečie. Ten okamih bol bodom zlomu, kedy sa moje myslenie a cítenie obrátilo k temnote. Voľba medzi dobročinnosťou a krutosťou sa stala jasnou. Stále som sa viac a viac ponáral do temných úvah a fantázií, ktoré ma začali lákať nepretržite. Moje sny boli preplnené násilia a zvrátenosti, moja realita sa stala nočnou morou, ktorú som si sám zvolil. Stal som sa otrokom týchto temných túžob a násilných fantázií, ktoré mi riadili myslenie a konanie. Moje činy sa stali odrazom toho, čo som vnímal ako skutočnosť. Svet, v ktorom sa jedinou rečou boli zvuky násilia a smrti. Temnota, ktorá sa vždy skrývala pod povrchom, sa teraz úplne prejavila a ovládla každý krok, ktorý som urobil. Po tomto incidente som sa rozhodol presťahovať ku svojej staršej sestre Ruth a jej manželovi Robertovi. Robert bol posadnutý sledovaním žien za oknom, bez úmyslu svoju identitu odhaliť a vyvolať kontakt. Prišiel som na to, keď ma ako malého brával na prechádzky, kde som videl, s akým nadšením sa toto u neho prejavilo. Som zistil, že to, čo robil môj švagor, vlastne nie je úplne zlé. Môj prvý kontakt so sledovaním sa odohral, keď som ešte počas školy začal brigádovať v miestnom hoteli. Kvôli tomu, že som mal zamestnaneckú kartu a kľúče od izieb, som sa vkradol do izby a sledoval svoje obeti, ktoré som potom okradol. Keď už ma to časom prestalo tak naplňať, som sa rozhodol svoje správanie posunúť na iný level. Skúsil som sa nasilne zmocniť spiacej ženy, ale prekazil mi to jej manžel, ktorý vtrhol do izby a zmlátil ma do bezvedomia. Pre moje šťastie som za tento čin nebol nikdy stíhaný, lebo manželia pochádzali pôvodne z iného štátu a odmietli prísť vypovedať. Z práce ma vyhodili a do školy som takisto stratil záujem chodiť. Bavil ma život na ulici. Začal som sa venovať drobným krádežiam a začal užívať drogy. Tie mi zabezpečili útek z reality, teda aspoň na chvíľu. Moja drogová cesta sa mi vypomstila, keď ma ako 17-ročného zadržali asi s 50 gramami zelenej sušiny. Tých zadržaní bolo viac. No nič závažné. Všetko sa začalo, keď som sa presťahoval do Kalifornie, kde som sa stal závislým na drogách. To som mal 22 rokov a začal som sa naplno zaujímať o satanizmus. Moju okruh ľudí tvorili lúpežníci, kriminálnici a ľudia z chudobných častí štátu.
Tu som začal svojou sériou útokov, krádeží a vražd. Moje krvilačné vraždenie trvalo 7 mesiacov. Ľudia aj médiá ma začali oslovovať nočný stalker. Moje činy boli brutálne a nezmyselné, vyžarovali z nich čistá zvrátenosť a krutosť. Niekedy som ale chuť vraždiť nepociťoval, tak ako to bolo v prípade Anastázie Hronas, ktorá mala vtedy iba 6 rokov. Celý akt prežila a preto bola svedkom a rozhodla sa voči mne vypovedať. Počula som, ako sa otvára okno, niekto ma zobudil a následne ma cez okno vyťahol preč. Bol mi povedomý, myslela som si, že to je člen rodiny, v polospánku ma odniesol do auta a prinútil ma otvoriť priehradku, kde bola zbraň, na čo mi odpovedal, aby si vedela, že tam je. Po príchode na nejaké miesto ma prinútil si vliezť do tašky a byť potichu. Ten večer ma niekoľkokrát zneužil. Ale potom ma odviezol na pumpu, kde mi nakázal ísť za personálom a zavolať políciu. Neviem vlastne, prečo som ju nechal žiť. Svoje obete som si nevyberal podľa žiadnej konkrétnej preferencie. Proste som sledoval a čakal na vhodný moment a potom zaútočil. Za moje pôsobenie som zabil celkom 14 ľudí, ale moja posledná obeta, mladá Doreen, ktorá sa stala mojou manželkou, bola sama obeťou mojej nenásytnosti po krvi a násilí. Jej život bol zničený mojou prítomnosťou a ja som nebol schopný cítiť ľútosť ani zlútenie. Moje zločiny ma konečne dostali pred spravodlivosť a hoci som sa pokúšal uniknúť, moje dni slobody boli spočítané. Dostal som rozsudok smrti, ale nakoniec som zomrel následkom zdravotných komplikácií, no ani v smrti som nebol oslobodený od bolesti a utrpenia, ktoré som spôsobil. Moja životná cesta bola plná temnoty a zla. A ja som sa stal obrazom skutočného démona, ktorý putoval po svete, ničiac všetko, čo sa mu postavilo do cesty. S pozdravom Richard Ramirez alias Nočný stalker.